Momentálne mám na nočnom stolíku Po vtákoch Borisa Filana. Keď to prečítam, sa idem pustiť do Silvii Bystričanovej, do jej Jarleto jeseň Agáta. To sú aj moji priatelia, aj ma bavia. Takže to určite toto je také, že momentálne čím žijem, tak je toto. No a čo by som vám ešte tak povedala? Aha, viete, čo som nedávno čítala? Bola som strašne prekvapená. Ja neviem, či sa môžu takto reklamy robiť, ale teda ja som si prečítala, lebo mi to odporučil môj kamarát režisér, ktorého si veľmi vážim, a on mi povedal, Juraj Krásnohorský, a on mi povedal, že počúvaj, tú obálku si nevšímaj, to je strašné. Ale je to dobrá kniha, fakt je to dobrá kniha. A bolo to, že Zlatokopka. Ja som bola fakt prekvapená. Lucia Sasková, čiže menovkyňa. Áno, menovkyňa. A ja som si to normálne teda požičala, ale zabalila som si to do novín. A zobrala som si to na Kubu, aby nikto ten obal nevidel, lebo za ňou som sa fakt hanbila. A musím povedať, že ma to fakt bavilo, že to bolo, že podľa mňa veľmi autenticky, sviežo, moderne napísané. Že to bola jednotka alebo dvojka? Jednotka. Jednotka. Takže toto bola taká vec, ktorá ma prekvapila. Ja som sa teraz tak pustila najnovšie do tých slovenských autorov, musím povedať. Lebo som to dlho zanedbávala. A knižka, ktorá mám, to som prečítala asi pred 4 mesiacmi, už je pol roka, Dámové zlaté, čo je vlastne také putovanie Klimtovho obrazu Dámové zlaté, alebo teda portrét Adele Bloch-Bauerovej. No a to je taká knižka, ktorá cez tento obraz vyrozpráva vlastne celú históriu 20. storočia. A to ma fascinovalo absolútne. To celé o Viedni, úplne inak sa pozerám dnes na Viedeň, ale celkovo mám pocit, že až cez tú knihu som tak naozaj ako keby precítila tú druhú svetovú vojnu. A vôbec celé storočie, ale teda zvlášť tú druhú svetovú vojnu a vôbec tie súvislosti celé tak nejak tak pochopila, si uvedomovala tie veci tak naozaj bytostne. Takže to bolo pre mňa hrozne dobre, pútavo napísaná v podstate faktografia, ale cez nejaké ľudské príbehy, takže skutočné. Tak to ma absolútne fascinovalo, z toho som bola nadšená.